Ahojte, ja som Tomáš Farkaš a v tomto videu vám chcem podať niečo k predmetu tvorba hudby do digitálnych hier. A myslím si, že ten názov je veľmi, veľmi výstižný a na tomto predmete sa dozviete nejaké základné koncepty, ktoré vlastne vás posunú k tomu, ako vôbec uvažovať nad hudbou do digitálnych hier. Že to vlastne není iba o tom, že vytvoríme nejakú pesničku a dáme ju niekam, ale že treba uvažovať nad tým, či to má byť nejaká adaptívna hudba a tak podobne, že proste existujú nejaké žánre, v ktorých sa musíme pohybovať. Čiže na hodinách si vlastne vyskúšame vytvárať nejaké základné zvuky, nejaké beaty, nejaké melodické linky. Snažíme sa loopovať, aby bolo jasné, že vlastne pracujeme aj s hudbou, ktorá by sa mala nejakým spôsobom prispôsobiť nejakých levelov, do nejakého level designu. A opäť je to predmet, ktorý by mal byť v prvom rade pre ľudí, ktorí sú veľmi kreatívni, ktorí uvažujú nad takýmito vecami, ktorí majú aspoň trošku základné skúsenosti buď so zvukom alebo s hudbou. Sú vítaní ľudia, ktorí robia aj vo svojom voľnom čase nejaké beaty a tak ďalej, pretože je veľký predpoklad, že tie svoje skúsenosti využijú na 150% na tomto predmete. A v zásade zadanie záverečné záleží na tom, či náhodou človek už sám nerobí na nejakej konkrétnej počítačovej hre. Ak robí, tak je ideálne, aby spravil hudbu do nej. Ak nie, tak ľudia majú možnosť vytvoriť skrátka hudbu do imaginárnych hier a mali by byť schopní si obhájiť, prečo tú hudbu spravili takto, či je to 8-bitová hudba, či je to nejaká reálna hudba, nejaká elektronika a tak ďalej a tak ďalej. Čiže na tomto predmete si takéto veci človek môže vyskúšať a eventuálne vytvoriť aj niečo veľmi, veľmi hodnotné.